Plynulo sme sa presunuli do prítomnosti, kedy môj hamstring je na 100% takmer ready. Vysvetlíme si ale neskôr. Ale poďme sa ešte spätne pozrieť, ako som toho dosiahol. Deň 2, mini update. Už som mal 2 teplé studené sprchy. Stále sa to snažím nejako rehabilitovať. Iba chcem povedať, že najväčší highlight tohto druhého dňa je, že pri chôdzi som to zase začal pociťovať viacej a začal som krývať. A to nie je dobré. No. A tam je proste nejaká tá bolesť na nejaké 3, 4. Ale toto chcem aj tým povedať, hej, že ty by si nemal začať krývať. Že ty by si mal stále normálne došlapovať, a o to som sa aj snažil po celý čas, a ísť cez tú miernu bolesť, lebo to bolo stále na nejaké 3, 4. Takže to sú updaty. Absolútne sa mi nechce ísť teraz cvičiť, ale pravidelnosť je základ, takže idem si odmakať svoj klasický tréning. Normálne, čiže dneska ma čakajú výpady, normálne by som mal ísť so 70 kg, uvidím čo pôjdem. Devil pressy zostáva a ľah sedy, keďže mám stále nejakú mini prípravu na fitness challenge a záverom by mala byť stretching, ale ten asi nepôjde. Takže asi tak. Ako tak rozcvičený, ideme vyskúšať inak paradox, už táto pozícia o niečo viacej komfortnejšia. Aj pri tej extenzii, ale stále cítim, samozrejme, aj vnútorné trieslo troška a ten hamstring. Majú ma čakať výpady s olympijskou tyčou. Nechcem to zbytočne riskovať, tie ohyby, takže pôjdem iba s jednoručkami, ale idem si aj tak vyskúšať s vlastnou hmotnosťou, čo to povie. Pohoda, mierna bolesť, okolo 2, 3, stále to cítim pri akom pohybe. Keď mám ľavú nohu vpred, tam cítim miernu bolesť, nie je to obmedzujúce, stále škala na nejaké 3, 4, čo je únosné, takže kľudne môžem ísť to cvičenie. To už je nejaká 7, 8. Kritické. Už bola bolesť na 7, na 8. A keďže devil presne nemôžem ísť, dám si klasické overhead pressy. Zasa 2 minúty, poďme na to. Na záver by som si mal dať klasický stretching, ale na ten hamstring tak to nepripadá k úvahu. Tak si nastavím aspoň nejakých 10-20 minút bicykel na nejakú lightovú intenzitu, lebo tento tréning nebol vôbec optimálny. No, lebo som išiel, aj tam som išiel do červených čísel, tie výpady som prehnal, zase som si to tak mierne naťahol, že nebol to úplne najlepší nápad s tými 25-kami. Ale it is what it is. Je to prekrbené.
Je to progresívne preťažené. Teraz sa iba potrebujeme troška ešte zregenerovať. Zasa cieľom urobiť 1000 opakovaní v cvičeniach, ktoré nie sú bolestivé. Toto už je troška náročné, takže si dám asi nižší level, aby to nebolo také náročné. A nič. Pravidelnosť, vôbec sa mi nechcelo dneska. Treba to aj tak odmakať. Treba aj tak robiť na to koleno tie veci. Na koleno, na hamstring. A to je asi všetko. Opakujeme a užívame. Je tu tretí deň mojej rehabky na hamstring. Včerajší workout nebol dobrý nápad. Troška som to prehnal. A momentálne to cítim už aj pri samotnej chôdzi na 4 a 5 bolesti. Čo vôbec nie je dobré. Takže troška mám na to nervy, ale it is what it is. A tým pádom musím troška viacej zvolniť. Ale stále v základe sa hýbať, prekrovovať to a preto si idem dať aj teraz zasa tú sprchu, teplú studenú, aby sa to lepšie prekrvilo. Takže ideme ďalej, no. OK, dneska máme sobotu. Včera som nenatočil ani jedno video. Cvičil som, ale nechcel som je vôbec točiť, lebo popravde toto je asi prvý vlog, čo takto točím a celkom sa hanbím, ešte stále takto rozprávať o tom. Takže si ideme zhrnúť včerajšok, čo bol piatok a čo bude dneska. Rovno skočím aj do piatku, kde som to začal flákať. Hej, že už ten piatok ráno, keď som sa zobudil napríklad, paradoxne za mňa, čo som mal v stredu workout a čo som si to odpálil, tak bol zároveň dobrý. Lebo čo sa stalo, že v piatok, keď som sa ráno zobudil, bol to mnoho lepšie samozrejme, stále je tam tá bolesť, ale mám príjemnú ešte aj dneska svalovku na predných stehnách. A tu zase by som tiež zase rád poukázal na ten faktor, že prečo my stále chceme cvičiť. A to je z toho hľadiska hlavne tých antagonistov. Čiže keď mám zranené hamstringy, tak stále chcem cvičiť kvadricepsy. A je to z toho dôvodu, aby som zase zaťažil tú prednú stranu, vyvolal zase nejakú tú adaptáciu v podobe možno aj nejaké tej svalovky, že to je fakt, že prehnaný tréning. Lebo automaticky, čo sa deje počas tej svalovky, tak ten sval sa automaticky sťahuje. Preto aj my, keď ideme do nejakých na pozícií, pri ktorých sa naťahuje ten sval, tak cítime, hej, že tú bolesť pri tej svalovici. A toto sa mi aj teraz stalo, že tie predné stehná sú dosť rozbité, ale tým pádom taká mini hypotéza je tá, že automaticky sa mi ten hamstring v relaxe, proste keď nič nerobím, nesústredím sa na to, sa mi prirodzene naťahuje. Lebo antagonista sa zasa skracuje. To je vždy. Keď jedna časť svalu sa skráti, tak druhá sa musí automaticky natiahnuť. Čiže zase naopak, keď sa skráti tá druhá časť, tak tá prvá sa musí natiahnuť. A toto je tá hypotéza, že ja si myslím, že aj toto mi nakoniec pomohlo, lebo včera úplne super. Už som prestal som krývať. Pri chôdzi to bolo, dajme to, že na 3. V štvrtok to bola, že 4, 5 bolesť. Piatok to je bolo to na 3. Momenty boli, že už aj 1, 2, že som to už ani necítil. Ale ešte ďalšie plus bolo, že od včera už som mohol začať robiť nejaké tie predklony. Čo v stredu a štvrtok som vôbec nemohol robiť. Takže už tu je zlepšenie. Preto dneska, sobota, rozmýšľam nad tým, že už zaradím aj nejaké mŕtve ťahy a tam sa dostávame do toho progresívneho preťaženia postupne. Lebo zasa taký rýchly recap tých princípov. Máme prekrvenie, získanie plného rozsahu pohybu a progressive overload, progresívne preťaženie. Toto sú také 3 základné princípy, ktoré sa snažíme aplikovať na to zranenie. Prekrvenie stále, každý deň, teplé studené sprchy, nekrývať počas chôdze, snažiť sa zaťažovať alebo robiť pohyby, ktoré nie sú bolestivé, čiže bicyklujem stále. Dneškom začínam fázu plného rozsahu pohybu, čiže zase sa snažím obnoviť ten rozsah pohybu, ktorý som mal predtým. Čiže vedel som sa predtým chytiť špičky, teraz je to ešte stále problematické, takže idem pomaličky pracovať na tom, aby som zase získal plnú hybnosť, bez bolesti. A progresívne preťaženie, zaťažovať ten sval. Takže to je asi všetko. 6.8. som mal ďalší tréning, kde som ponechal formu tréningu, len som znížil hmotnosť pri mŕtvom ťahu, trap bar mŕtvý ťah. A dôležité je poznamenať to, že som išiel cez kolný klb. Trepy sa vykonávajú cez kolný a bedrový klb, ale pri trap bar mŕtvom ťahu sa to dá tiež relatívne poňať podobne. Čiže dávam aj do popisu dávam taký link na vysvetlenie drep cez kolný klb a cez bedrový klb. A tam si viete pekne pozrieť aj pri tom samotnom mojom videu,
vidno, že ten prvý ohyb nastával cez ten kolný klub. Čiže som nezaťažoval až tak tie bedrá a nešlo to až cez ten zadný reťazec, až tak veľmi, ako pri tom kolnom klube, kde primárne som sa zameral na tie predné stehna. A tým pádom som necítil žiadnu bolesť. Čiže toto je tiež taká mini modifikácia, ktorú kľudne môžete začať skúšať, keď máte problém s tým hamstringom. Následne 27.8. som išiel dokonca si aj zaplávať a prekvapivo to vôbec nebolelo. Mal som v pláne sa ísť fakt iba vyčvachtať, keď to tak poviem, že možno sa iba poprechádzať v tej samotnej vode a robiť nejaké tie pohyby a hrať sa s tou škálou bolesti, ale prekvapivo pri kráľových nohách ani pri samotných prsiarských nohách ma to neobmedzovalo, čo bolo dosť také, že super. A tým pádom som si zaplával aj normálne. Čiže to bolo celkom cool zistenie, že relatívne po týždni a pol, ako sa mi stalo to zranenie, som už mohol si zaplávať. Čiže aj tie samotné predchádzajúce tréningy, čo som absolvoval, naznačujú tomu, že tá rekonvalescencia, tá rehabka išla dobrým smerom. Ďalší tréning som mal 28.8, čo bola kombinácia zasa toho istého tréningu, ale už konečne s rozumom, čiže výpady som išiel iba s 20 kilami a nie s 50 kilami. Išiel som aj laxedy a dokonca sa mi už aj podarili robiť devil pressy, pri ktorých ma to tiež sa už nebolelo a toto už bolo obdobie týždeň a pol zhruba, už išiel druhý týždeň, kedy som začal sa hrať s tým progresívnym preťažením z hľadiska získavania plného rozsahu pohybu. Čiže už som začal robiť mŕtve ťahy na jednej nohe, najskôr mŕtvý ťah v podrepe, ale všimol som si, neviem ktorý síce to bol deň, že sa mi vytvorila modrina na hamstringoch a to bolo troška také alarmujúce, že OK, takže nevymýšľam si za prvé, stal sa tam nejaký ten úraz a za druhé bolo to dosť blízko toho kolena, čiže moja hypotéza, že to boli iba fakt, že iba svalové vlákna, ktoré sa potrhali, nebola úplne potvrdená, lebo vravím, že ten nie opuch, ale tá samotná modrina sa vyskytla pod kolenom, čo je relatívne blízko toho samotného úponu, toho svalu. Čiže mohlo to byť kľudne aj nejaká šľacha. Boh vie, keď máš nejaké zranenie, navštív lekára alebo nejakého odborníka, toto je čisto iba popis mojej skúsenosti. Keď k tej modrine, bolo to celkom tiež zaujímavé, ale vravím, neobmedzovalo ma to, neboli to, fakt sa mi tam iba spravila tá modrina, OK, it is what it is, pokračoval som ďalej. Plynulo, pozerám ďalšie tréningy, čo som išiel, 38. Nič také nebolo zvláštne. 2.9. už som bol takmer na predchádzajúcich maximách, takže som išiel 160 kg na trap bar a toto už bol prvý moment, kedy som išiel cez bedrový ohyb a nebola tam žiadna komplikácia. Čiže v tejto etape som si už povedal, že je to relatívne zastabilizované a už tam není žiaden problém s tým kolenom a už som si povedal, že idem to troška aj pušovať. A ten push samotný nastal 6.9., kde som bol si vyskúšať tréning jiu-jitsu, kde sme mali sparingy a prekvapilo to, tam vôbec nebolo už citeľné, takže vtedy som si povedal, že OK, rehabka je za mňou a už by som mohol skľudne robiť nejaké tie šprinty. Ale Eričkovi neprialo počasie, aby si išiel vyskúšať ten šprint samotný, lebo už som sa fakt cítil, že to už bolo nejaké 3-4 týždne od toho zranenia samotného, tak som si chcel ísť vyskúšať ten šprint. Ale počasiečko neprialo, takže som mal namiesto toho iba pliometriu. Začal som rôznymi skokmi, skoky do diaľky, do výšky, counter movement, non-counter movement. A bolo to fajn, takže už som sa tešil na to, že to pôjdem pekne ukončiť túto našu cestu rehabky hamstringu. Ale tu už dávam aj teaser na nové video. A tým je to, že sa mi pošťastilo urobiť ďalšie zranenie. Dneska máme stredu, takže bolo to pondelok. 16.9. som si, ako to mám nazvať? Zlomil som si chrbticu. I broke my back. What do you mean by that? My back is broken. What, a vertebrae or what portion? Spinal. Ja. Spinal. Nebude úplný happy end tejto rehabky mojej hamstringovej, lebo taký bol plán, že si pôjdem zabehať a ukážem,
že ako som to pekne zrehabilitoval nie za 1 týždeň, ale za 4 týždne, čo je za mňa stále cool. Takže vás pozývam k môjmu uzdraveniu mojej chrbtici, ďalšiemu videu. Takže opakujeme a užívame. Vidíme sa.